Dobrý deň, vítam vás z obci Bošáca, časť Zábudišova a chcem vám predstaviť tento krásny pozemok. Realitná kancelária Tu Reality vám prináša na predaj jedinečný pozemok, ovocný sad s rozlohou približne 2516 m2. Ide o miesto, ktoré pôsobí ako malé útočisko pokoja uprostred prírody. Tento priestor je ideálny pre pestovanie ovocia alebo vlastnú záhradu, umiestnenie úlov a včelárstvo, víkendové úniky z mesta alebo aj vybudovanie mobilného domu či rekreačného miesta na oddych v prírode. Pozemok ponúka krásne výhľady na okolitú krajinu, ktoré sa menia v každom ročnom období. Prístup je možný z dvoch strán, čo poskytuje dobré možnosti využitia. Na pozemku sa nachádzajú rôzne ovocné stromy, slívky, jablone, hrušky, liesky či čerešne. Na jar sa sad zahalí do krásnych kvetov a v lete ponúka bohatú úrodu ovocia. Práve vďaka množstvu stromov a kvitnúcich rastlín je toto miesto ideálne pre malé hospodárstvo alebo pre včelára, ktorý hľadá pokojné prostredie pre svoje úle. Ak hľadáte miesto, kde môžete spomaliť, nadýchnúť sa čerstvého vzduchu a vychutnať si ticho v prírode, tento pozemok v Zábudišovej môže byť presne to, čo hľadáte. Pre viac informácií alebo dohodnutie si obhliadky ma neváhajte kontaktovať. Volám sa Andy Mikloš a som z Tu Reality Trenčín.